Tomuto projektu sa darí, verím, že dobre. Začali sme už teda pred 2 rokmi ako jedni z prvých na Slovensku. Za tento čas sa nám podarilo v našej obci vyzbierať už okolo 15 000 fliaš, ktoré pomáhajú ľuďom, ktorí to nemajú jednoduché v živote, ľuďom v núdzi, rodinám, deťom. Tu v obci máme zberné nádoby, napríklad jedna sa nachádza tu pri Farskom úrade a občania spontánne, keď idú okolo autom a majú v kufri nejaké tieto plastové fľaše, tak zastavia, vidím to z okna častokrát, a nahádžu vlastne do tohto kontajnera pre Farskú charitu tieto vratné obaly a potom prevádzka obce zabezpečuje pravidelné vyprázdňovanie tohto kontajnera a taktiež nám Farskej charite potom prinesie obnos, ktorý sa z týchto vratných fľaší vyzbieral. Táto aktivita bola pre mňa, že wow, pán starosta, keď prišiel s myšlienkou, lebo on je otec tej myšlienky, tak som to veľmi privítala a hneď na druhý deň už sme mali nádoby objednané, zabezpečené. Najväčšou motiváciou je podľa mňa spolupatričnosť našich obyvateľov s ľuďmi, ktorí to naozaj nemajú jednoduché v živote a touto cestou naozaj chcú pomôcť tým, ktorí to najviac potrebujú, priamo v spolupráci teda obce s Farskou charitou. Keď sme pozerali štatistiky, tak vlastne ročne tá suma, ktorá sa vyzbiera, je približne 1000 eur. Takže sú to dôležité finančné prostriedky, ktoré potom využívame pre Farskú charitu. A títo zamestnanci prevádzkárne tieto fľaše odnesú do blízkej predajne, kde ich vlastne aj ďalej spracovávajú. Včera sme nádobu vyprázdnili a dnes už je nádoba plná. Potom s tými fľašami idú k miestnemu zálohomatu a vlastne obdržia za to lístoček, ktorý premenia na peniažky a tie sa odovzdajú na Farskú charitu. Samozrejme pre nás je veľmi dôležitá návratnosť týchto obalov. Čím vyššia návratnosť, tým ten systém je účinnejší a je úspešnejší. Okrem teda bežných odberných miest s možnosťou vrátenia zálohu v predajniach je každá takáto iniciatíva pre nás zaujímavá, pretože sa zvyšuje možnosť vrátenia tohto obalu. Sú samozrejme spotrebitelia, ktorým sa možno nechce vrácať tieto obaly v bežných predaniach do zálohomatov, respektíve by radi tieto obaly použili aj na iné účely, ako teda, či už sú to charitatívne, alebo podpora športových podujatí, alebo ochrana prírody. No a v neposlednom rade by to malo znižovať aj littering, to znamená, že voľne pohodený odpad. A do budúcna by sme radi ešte tieto nádoby umiestnili aj k ďalším prevádzkam potravín, kde by mohli ľudia opäť odovzdať tieto fľaše na ušľachtilú vec, na pomoc ľuďom. Správca podpísal v poslednom období napríklad memorandum s organizáciou ZMOS, ktorá patrí medzi najvýznamnejších teda organizácií, ktoré združuje slovenské mestá a obce. V tejto oblasti by sme veľmi radi podporili primárne vzdelávanie. Mladá generácia je pre nás dôležitá, aby sme ich učili o tom, prečo teda je dôležité zálohovať. Nielen z pohľadu teda, povedzme, toho finančného, ako vrátenia toho zálohu, ale aj z toho ekologického, ale aj toho celospoločenského, aby sa s tým odpadom nakladalo efektívne. V spolupráci so ZMOSom, ale aj inými alebo ostatnými mestami a obcami sme rozbehli aj projekt vzdelávania študentov alebo žiakov základných škôl. Pravidelne do nášho triediaceho centra v Kočovciach pri Novom Meste nad Váhom prichádzajú exkurzie, kde sa snažíme deťom vysvetliť, ako funguje tá výroba, akým spôsobom sa nakladá s týmto odpadom, ktorý zbierame. Zároveň pripravujeme aj učebné silaby alebo teda materiály pre stredné školy, ktoré by sme radi dostali teda do študijných programov týchto škôl, tak aby sa pravidelne mohli žiaci oboznámiť práve či už so zálohovaním, ale aj s ekomoduláciou, cirkularitou a tak ďalej. Tak určite povzbudzujeme aj ostatné obce, po prípade farnosti. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby aj obecné samosprávy spolupracovali s farnosťami, aby sme neboli ako dva paralelné svety, ale keď sa tá pomoc zjednotí, tak naozaj sa dokážu vytvoriť krásne diela a aj celá tá ekológia, ten zálohový systém môže potom prísť človeku ako dobré dielo a pomôcť naozaj mnohým občanom, farníkom, takže povzbudzujeme vás do tohto projektu. Nám na Skalitom sa tento projekt veľmi osvedčil a sme radi, že ho máme. Že radi by sme im prípadne, ak by mali záujem, poskytli aj nejaký ten know-how, práve preto, aby mohli s týmto projektom začať. A pevne verím, že tak ako u nás, aj v ich obciach by im vedel pomôcť naozaj najzraniteľnejším ľuďom, ktorí by to určite takisto potrebovali ako aj u nás.